Otvor si dvere do sveta biznisu a manažmentu cez študijný program Ekonomika a manažment podniku na Žilinskej univerzite v Žiline. Získaš základy ekonomiky, práva, marketingu či manažmentu a tiež znalosti pre riešenie náročných úloh a príjmanie rozhodnutí, ktoré posunú podnik dopredu. Naučíš sa tvorivo analyzovať komplexné ekonomické procesy, riadiť veľké projekty a viesť týmy na vrcholových manažerských pozíciách. Súčasťou študijného programu je množstvo výberových prednášok s odborníkmi z praxe a dní príležitostí, kde nadviažeš jedinečné kontakty s poprednými zamestnávateľmi s možnosťou uplatnenia v medzinárodnom prostredí už aj počas štúdia. Ak chceš u nás rozvíjať svoju kariéru, nepotrebuješ predchádzajúce ekonomické vzdelanie. Všetko potrebné ťa od základov naučíme. Buď lídrom budúcnosti. Prihlás sa už dnes a začni svoju kariéru v ekonomike a manažmente.